Normandia! Vlajku styč! A bojujeme! Normandia! Tamto kričí. Tam kričí. Nepočujem povzbudzovanie. Neuveriteľná taktika. Útok na vlajky. Vlajka dalo! Stop. Sa potkol chudák. Vlajka, ktorá vlajka je hore? Nepočujem, ktorá vlajka je hore. Nezabudice! Aplaus! A čaká nás posledný súboj. Pán Slemberka, pán von Špernák. Aj slnko vyšlo na vašu počesť. Ľud pospolitý, ktorý sa zabávate neskutočným spôsobom. Na kolbisko prichádzajú hrdinovia.